Páni, a teraz trochu informácií. Otrasné. Kevin Rudolph, potom, čo sa jeho počin s Lil Wayneom stal hlavným nápevom amerického wrestlingu, hlavorude v ringu stratili motiváciu mlátiť sa a skôr si po znení gongu zabehli kolečkou okolo celej haly a kradli deťom cukrovú vatu. Zdesený manažment eventu poprosil Kevina Rudolpha o vysvetlenie, lebo takto nepriamo ohrozil budúcnosť celej papučovej kultúry. Sám Kevin Rudolph sa najprv o celú vec nezaujímal, ale neskôr sa dokonca objavil na pódiu a nechal sa mlátiť hlava nehlava. Nuž, Kevin Rudolph skočí pre svoju prácu aj do ohňa. A ďalšia novinka. Medzi Davom Gehenom z Depeche Mode a Martinom Husovským z Coyote vznikol spor. Na spoločnom koncerte v Čadci sa podarilo technikom popliesť vozíky s technikou, pričom Martin prišiel o svoj obľúbený klavír a namiesto neho si v turbuse našiel nejaký track podpísaný Davom Gehenom. Trauma na oboch umelcov zjavne zapôsobila. Depeche Mode rozšíril repertoár o novú skladbu City in Us, čo by sa dalo preložiť ako mesto v nás. Coyote naopak začala náhodou hrať skladbu pod názvom Celé zle. Obidva nové tracky si môžete stiahnuť z oficiálneho webu kapely Samuela Tomečka. Wow, to odkiaľ máš? Som hovoril, že raz sa pripravím. Vieš, aká je to halus? Googliť na druhých špinu? A máš toho viac? Skoro na každého v rebríku. Ne, a čo máš o Britney? To bohužiaľ môžem vysloviť až po 22. Čo? Zase si dala ostrihať? Práve že nie, ale dostali sa mi pod moje skorumpované paprča nejaké fotky, ktoré radšej mali zostať tam v zákulisí, kde boli urobené. Preboha, však má deti a kariéru a podmienku. No práve, Cica. To už aj Britney akože odpísaná? Nie je to možno až také otrasné, ako si teraz myslíš. Ale ako ty vieš, čo ja si myslím, ha? No dobre, tak mi to pošepkaj. Toto? Posiliu! Ale fuj, ako môžeš uvažovať nad takýmito... Presne tak to bolo. No vidíš, a to nie je, že po 10, to je, že nikdy. OK. Tak to zahovorme ďalšími klipmi. Napríklad Let It Rock na 7. A Depešaci zahrajú Mesto v nás. Ale to iba na koncertoch. Aha, tak potom to s tým akože ide všetko dozadu. No, akože celé zlé, proste wrong.